Druhého kola žiackej ligy oblastnej súťaže v Prievidzi sa zúčastnilo viac ako 200 detí zo 17 klubov. Kategórii podľa veku sú 3. Mladší žiaci, starší žiaci a prípravka. Prípravka sa ešte rozdeľuje na prípravku A a prípravku B. Vlastne tí najmladší pretekári sú narodení v roku 2011 a tie najstarší pretekári narodení v roku 2004. A samozrejme ešte všetky kategórie vekové sú rozdelené na hmotnostné kategórie, čiže máme 14 kategórií v mladších žiakoch, 12 kategórií v starších žiakoch a po 12 kategórií v jednotlivých prípravkách. Prievidzský zápasnícky klub Baník mal obsadenie vo všetkých vekových kategóriách. Žerlieska v ohni máme hlavne medzi tými staršími žiakmi. Samozrejme, tí prípravkári to sú malé deti, mladí chlapci a dievčatá, ktorí majú vlastne všetko ešte len pred sebou zo začiatočníci. Na západnom Slovensku je v porovnaní s ostatnými oblastiami viac zápasníckych klubov a preto je medzi oblastnými súťažami nepomer. Podľa podpredsedu Prievidzského klubu to nie je až také podstatné. Podľa našej filozofie ide o to, aby sme vytvorili začiatočníkom vhodné podmienky a pozitívne prostredie na to, aby oni začali vykonávať zápasenie v súťažných podmienkach. Detí je dosť, avšak tak ako v každom športovom odvetví máme problém s tým priviesť našich pretekárov do vyšších vekových kategórií, pretože oni keď sa dostanú do toho rozhodujúceho zlomového obdobia, do puberty, všetci záradom končia a to sa netýka len zápasenia. Tieto slová potvrdil aj reprezentačný tréner grécko-rímskeho štýlu seniorov v zápasení, ktorý prišiel so svojimi zverencami z TJ Dukla Trenčín. Co sa týka týchto mládežníku, je to na celkem dobré úrovni, ale smerom k starším je to horší a horší, stejne ako aj v iných sportech. Proste ten zájem o ten sport není až tak veľký, obzvlášť teda zápas, nebo je ťažký, náročný, jak na výkonnosť, tak aj vlastne na tú prípravu. Takže není to, nevidím tomu zrovna rúžovie. Zatiaľ je však ešte stále dosť mládežníkov, ktorým tento šport učaroval a tak sa v nedeľu bolo na čo pozerať. 26 pretekárov ZK Baník Prievidza tvorilo tretiu najpočetnejšiu skupinu zo všetkých zúčastnených klubov. Celkovo sa Prievidza umiestnila na treťom mieste. Kompletné výsledky nájdete na našom webe.